25. december, prvý sviatok vianočný. Z redakčného tímu sme šťastní, že aj v tento sviatočný deň môžeme byť spolu s vami prostredníctvom známej staropazovskej relácie. Vítajte pri sledovaní a v úvode úprimné a srdečné želanie pre vás všetkých, milí naši diváci. Krásne, spokojné a radostné vianočné sviatky vám prajeme, pokoj v srdci a úsmev na tvári. V najbližších minútach sa budeme snažiť, aby ste sa s nami cítili čo najpríjemnejšie. Mnohí staropazovčania už vo svojich domácnostiach privítali nejakého hostia zo Slovenska. Slováci z Horniakov si u nás chvália pohostinnosť, dobrosrdečnosť a takmer všetci hovoria, že máme byť na čo hrdí, keď si v Srbsku dokážeme v takej veľkej miere zachovať naše slovenské zvyky a tradície. Nedávno starú Pazovu navštívila Košičanka, ktorá moje slová len súhlasne potvrdila. Na Pazovskom festivale Trikráde sme v hľadisku objavili aj jednu zaujímavú žienku zo Slovenska, rodáčku z Košic, lingvistku a poetku Katarínu Džunkovú. Katarína, ako sa to stalo, že ste na Trikráde? Ja som v Pazove už druhýkrát a dneska som tu na pozvanie Martina Prebudilu, ktorý je môj hlavným kontaktom v Pazove. On je básnik a prekladateľ, takže vlastne máme spolu nejaké literárne projekty a spolu sme pripravovali aj nejaké články do pazovského kalendára. No a momentálne som prišla do Pazovy kvôli korektúre prekladu srbského básnika Rista Vasilevského. A v Pazove, okrem Pazovy ste boli aj niekde inde vo Vojvodine? Nie je to prvé miesto, ktoré poznám. Ešte predtým, keď som bola prvý raz v živote v Srbsku, som samozrejme navštívila Kovačicu, ktorá je svetoznáma, no a taktiež obec Padina, no a potom ešte túto pazovský rodák Michal Baláš nás zaviedol do Slankamenských vinohradov. A ak sa nemýlim, máte niečo spoločné s Belehradom? Presne tak, momentálne sa nachádzam v Belehrade na krátkej výskumnej stáži v rámci programu CEPUS, v rámci dohody medzi Karlovou univerzitou v Prahe a Belehradskou univerzitou. Tak vy ste si už po Vojvodine trošku pocestovali. Čo poviete na Vojvodinčanov Slovákov? Sú iní ako tí Slováci zo Slovenska? Ako nás vnímate? Ako sa cítite vo Vojvodine? Cítim sa tu veľmi dobre a prvá vec, ktorá mi napadne, je tá, že vojvodinskí Slováci, na rozdiel od slovenských Slovákov, si viac svoju slovacitu, svoju slovenskosť vážia. Pretože ja, hoci som narodená na Slovensku, tak vlastne žijem pomerne dlho v zahraničí. Je to pre mňa lákavejšie, je to pre mňa kozmopolitnejšie než Slovensko. A často na to zabúdam, akú má Slovensko cenu. A práve tuto, pri vojvodinských Slovákoch, si uvedomujem, že máme byť na čo hrdí. Viem, že ste rodačka z Košic, ale nežijete v Košiciach. Kde je vlastne váš domov? Sú to dve mesta, Praha a Petrohrad, kde som vlastne strávila svoj dospelý život. A keď ste v Prahe a Petrohrade, čomu sa lingvistka venuje? Venujem sa jazykovednému výskumu a ešte čiastočne som pracovala v Českej akadémii vied nad historickými rukopismi, nad stredovekými jazykmi a venujem sa histórii jazykov. A ako to bolo s tou egyptológiou? Momentálne pracujem na veľmi zaujímavom projekte s kolegami slovenskými egyptológmi. Pripravujeme prvý slovenský preklad staroegyptskej ľúbosnej poézie. To sú básne, ktoré písali nielen muži, je tam dokonca aj korpus ženskej poézie, kde staré ženy, staroveké ženy, egyptianky, vyznávajú lásku. Alebo sú tam dokonca básne, ktoré sú písané z pohľadu stromov, ktoré vidia milencov. No a moja kolegyňa, egyptologička, prekladá tú poéziu priamo z papyrusov do slovenčiny. Ale aby to bolo nejak lepšie pre čitateľov, tak ja to prebásňujem. To znamená, že to dávam do veršovanej podoby, pretože tie staroveké básne sa spievali. Takže aj u nás v slovenčine musia mať charakter piesne. A v úvode som povedala, že vy ste aj poetka. Máte možno už aj nejaké vydané zbierky? Áno, tento rok mi vyšla blízko pri Prešove nová básnická zbierka vo vydavateľstve Face. Básnická zbierka sa volá Premenená na hudbu a je to už moja tretia zbierka a v tej úplne prvej mám dokonca jednu básň venovanú Padine, pretože Vojvodina ma očarila natoľko, že som o tom nemohla nenapísať. A približte nám tú vašu tvorbu, o čom je, aké sú tam témy, na čo, ak by sa nám tá kniha, tie knihy, zbierky dostali do rúk, tak na čo sa môžeme tešiť? Ja som ako autorka lyrik a napodiv, hoci žijem dosť radosne, alebo mám rada všetky farby a chute života,
Tak na podiv píšem poéziu trošku smutnú, ale to je asi preto, že poézia je práve o tom ponorení sa do seba, o tej hĺbky, do tej hĺbky vnútornej. Takže ja píšem vlastne o prírode, o ľudských emóciách, o vnútornom prežívaní človeka, ale aj o tom, čo vidím okolo seba, o krajinách. A napísala som dokonca jeden cestopis. A viem, že ste aj napísali niečo do Pazovského kalendára 2023. Čo sú to za texty? Presne tak. Čitatelia budú môcť vidieť netradičný reportáž z Petrohradu, kam sa ku mne Pazovský kalendár dostal, ako som niesla Pazovský kalendár k soche Dostojevského, aby si aj on mohol toto dielko prečítať. A nájdeme tam aj článok, ktorý je venovaný Michalovi Balážovi, pazovskému rodákovi, a vlastne o tom, ako vymenil kariéru futbalistu za návrat domov do Vojvodiny, kde sa ďalej venuje poľnohospodárstvu. Za nami je krásna vyzdobená jedlička, tak nám povedzte, kde budete tráviť Vianoce, aj ako zvyčajne, ako zvyknete tráviť tieto sviatky? Tieto Vianoce budem tráviť s rodičmi v Košiciach, takže som rada, že po dlhom roku, ktorý som proste strávila aj mimo Európy, viac menej v Petrohrade, tak konečne ochutnám atmosféru Vianočného Slovenska. Ja vám veľmi pekne ďakujem za váš čas a verím, že sa mi niekedy do rúk dostane nejaká zbierka poézie Kataríny Džunkovej. Predvianočný, či už vlastne aj vianočný čas, to je také obdobie, keď sme možno aj viacej emotívnejší. Ľudia sú navzájom voči sebe takí pozornejší, ohľaduplnejší, viac sa na seba usmievame a aj si pomôžeme, keď vidíme všade tam, kde to treba. V Starej Pazove existuje jedna inštitúcia, ktorá je otvorená počas celého roka a celý rok pomáha tým skupinám občanov, ktoré to potrebujú. Je to Centrum sociálnej práce a dnes je našou hostkou v štúdiu Anna Verešová práve z tohto centra. Anna, povedzte nám na úvod, na akej pozícii tam pracujete a vlastne čo je potrebné vyštudovať, aby mohol niekto pracovať v Centre sociálnej práce. A aký je ten váš príbeh, vaša cesta, ako ste sa vy dostali do centra? No, moje povolanie je diplomovaný sociálny pracovník. Ja mám ukončené vysokoškolské štúdium na Slovensku. Študovala som na Univerzite Konštantína Filozofa v Nitre na Fakulte sociálnych vied a zdravotníctva v odbore sociálne služby a poradenstvo. No po tom ukončení bakalárskeho stupňa rozhodla som sa vrátiť sa do Starej Pazovy a chcela som skúsiť pracovať v tom svojom povolaní tu v svojom rodnom meste. No keďže sa tie systémy trochu školenia rozlišujú na Slovensku a na Srbsku, tak som ešte ten štvrtý rok dokončila v Belehrade na Vysokej škole sociálnej práce. A potom som začala robiť tú prax u nás v stredisku pre sociálnu prácu v trvaní jedného roku. No po ukončení tej praxe zjavila sa mi možnosť aj zamestnať sa tam. A aktuálne pracujem ako sociálna pracovníčka v službe pre ochranu detí a mládeže. No, ešte tá cesta bola tak, možno trochu aj dlhšia, tak som dala tú skúšku, štátna skúška sa to niekedy volalo a teraz sa to volá skúška pre licenciu v komore pre sociálnu ochranu, tak proste, aby som mohla robiť práce, ktoré sú stanovené v sociálnej ochrane, tak potrebujeme mať tú licenciu. No a samozrejme, že v centre nepracujú iba len sociálni pracovníci, sú to aj psychológovia, pedagógovia, právnici, sociológovia a ešte administratívni pracovníci proste podľa potreby. Tak to som nevedela, že tam sú také prísne podmienky, lebo všetko ste tam odborníci, takže musí byť aj licencia. Áno, áno. My sme sa tu dnes stretli preto, lebo sa chcem rozprávať s vami o jednej téme a je to projekt Môj kútik v meste. Ja si každý deň pozerám Facebook knižnice Dositeja Obradoviča a nedávno som tam videla zaujímavé fotky. Bola tam skupinka detí a pod fotkou bol popis, že ide o nejaký projekt Môj kútik v meste. Ak sa nemýlim, tak to je váš projekt, vášho strediska sociálnej práce. Vy ste boli členkou toho projektového tímu. Áno. Tak keby ste nám bližšie vysvetlili, opísali, čo to bol za projekt, pre koho, pre akú skupinu bol určený, ako prebiehal, s akým cieľom. Dobre, čiže projekt Môj kútik v meste prebiehal minulých 5 mesiacov. Je to projekt Centra pre sociálnu prácu.
A tento projekt podporil pokrajinský sekretariat pre sociálnu politiku, demografiu a rodovú rovnosť. Čiže ten projekt bol určený na ten period od 5 mesiacov. Tento projekt bol vlastne sociálna služba denného pobytu, ktorá poskytuje služby osobám s invaliditou alebo s nejakým zdravotným postihnutím. A my sme sa v tomto projekte zameriali práve na osoby, ktoré dovršili 26 rokov až do 65, keďže my tu na Starej Pazove máme denný pobyt pre mladé osoby do 26 rokov. Čiže my sme potom v tomto projekte vychádzali z toho, že aby to bol taký pilot projekt pre osoby, ktoré dovršili tých 26 rokov. Projekt bol, ako by som povedala, organizovaný tak, že sme mali stretnutia jedenkrát v týždni. Stretávali sme sa v klube pre staré osoby v parku, alebo aj mimo toho priestoru. Mali sme rôzne aktivity. Hlavne sme sa zamerali na tie pracovné aktivity. Mali sme tam kultúrne, zaujímavé alebo spoločenské podujatia. Taktiež sme sa zúčastnili aj v nejakých rekreačných aktivitách a v edukačných aktivitách. Čiže alebo sme to mali ich v kombinácii, tak v tej skupine koľko bolo približne tých osôb, aha, aj ako reagovali na to? No, mali sme takú skupinu dokopy, tam sme mali 24 účastníkov. Samozrejme, že sme nemali na každej tej dielni ten počet, ale bolo to tak vždy 15 až 20 účastníkov. To je dosť veľká skupina. No, ako reagovali? Ako sa im páčili veľmi aktivity? To pozitívne prijali a tie aktivity boli pre nich veľmi zaujímavé a naučilo ich to dosť. Oni si tam vedeli ukázať, že čo vedia, čo dokážu. Išli sme aj navštevovať nejaké miesta, kde napríklad sa niekto dostal aj prvýkrát, ako je to napríklad aj knižnica, ktorú ste spomenuli. Čiže väčšina z našich účastníkov prvýkrát navštívilo aj túto knižnicu našu v Starej Pazove. A keďže tam neexistuje výťah, tak sa nemohli tam všetci dostať, práve naši účastníci, ktorí sú v invalidných kočíkoch. Tak sme my organizovali ešte jednu návštevu do knižnice v Novej Pazove na detskom oddelení, ktorá je v prízemí, tak sme sa tam všetci dostali. No a naši účastníci tak vyjadrili žiadosť, aby tam sme si čítali poéziu o lásky. Proste mali ten záujem o tie knihy, bavilo ich to a chceli o tom počúvať. Tak čo sa týka tej knižnice, ale vlastne oni všetky tieto aktivity, ktoré sme im tam ponúkali, prichytili veľmi pozitívne, zúčastňovali sa, bavilo ich to veľmi. A nielen ich, ale aj nás, ktorí sme to všetko organizovali. A pardon, keďže to bola taká dosť veľká skupina, 15-20 ľudí, kto bol v tom organizačnom alebo v tom členskom týme okrem vás ako sociálnej pracovničky? Akí kolegovia tam ešte boli s vami? No, v prvom rade zodpovednou osobou je naša pani riaditeľka Rada Žugičová. A autorkou a koordinátorkou tohto projektu je sociálna pracovnička Míra Sokolovičová. Bola som tam členkou týma ja, taktiež kolegyňa z centra, špeciálna pedagogička Jelena Svorcan. Potom sme mali aj také vonkajšie spolupracovníčky, boli to z Temerínu, taktiež pedagogička Biljana Maričić a taktiež aj riaditeľka vedúca denného pobytu v Antonskale, Tanja Todorovič. No ešte v tom našom projektnom týme boli spolupracovníčky aj pani Jelica Despot a Mária Chlebianova, ktoré sa s nami proste zúčastňovali na tých aktivitách a spolu s nami organizovali všetky tieto ponúknuté obsahy, ktoré sme mali. A taktiež mali sme ešte spolupracovníkov pre druhé aktivity, Borku Vučkovac, Milana Kočiaševiča, ktorý bol šoférom, a Ľubicu Subotič, našu účtovníčku. Tak to je riadne taký veľký tým. Áno, veľký tým. Aký bol tým účastníkov, taký bol aj organizačný tým. A mohli by sme nejak tak zhrnúť alebo zovšeobecniť, že vlastne čo je cieľom tohto projektu? Čo sa má dať tým účastníkom, aby sa cítili ako? Čo je zmyslom? No, zmyslom tohto projektu je vlastne poskytovanie tej sociálnej služby denného pobytu osobám, ktoré majú nejakú invaliditu, čiže zdravotné postihnutie, v zmysle tom, aby sa zapájali do spoločnosti. Proste, aby neboli iba izolovaní vo svojej domácnosti, ale aby sa
zapajali do spoločnosti, mali nejaký zmysluplný čas, ktorý budú tráviť mimo svojej rodiny. Taktiež aj ukázať nejaké svoje schopnosti, rozvíjať ten svoj vlastný aktivizmus, tráviť tam čas, nejaké nové priateľstva, vzťahy, áno, interakcia aj s inými osobami, nielen s osobami s invaliditou, ale aj s inými, možno nejakými verejnými osobami. Taktiež sa zapájať aj do tých nejakých väčších spoločenských podujatí a taktiež rozvíjať tú samostatnosť a iné funkcie, ktoré sú dôležité pre samostatný život. Tieto aktivity, ktoré sme mali, vždy mali nejaký cieľ, proste niečo rozvíjať u našich účastníkov, buď to nejakú jemnú alebo hrubú motoriku, učiť sa nejaké, mali sme tam vždy aj nejaké poučné básne, rozprávky, mali sme tam výtvarné dielne, bola nám tam naša maliarka Zorica Opavská, ktorá nás naučila nejakú novú techniku maľovania, monotypia, čiže také otlačky sme robili z listov, z dlaňou. Potom sme tam vyrábali rôzne dekoratívne predmety z prírodných materiálov, z papieru, z dreva, z vlny, čo sa týka takých tých, ako by som povedala, pracovných činností. Potom, čo sa týka tých kultúrnych, záujmových a spoločenských podujatí, zapájali sme sa aj k defileu priateľstva, ktorý organizuje už 14. krát Fénix, Združenie pre osoby s invaliditou. Tak sme sa zúčastnili aj v tomto podujatí, taktiež sme sa zúčastnili aj v Dni nacionálnej tradícii, keď sme to mali tu v Starej Pazove a potom sme privítali aj dva folklórne súbory, ktoré tam zahrali, zatancovali. Taktiež sme mali hosti z Temerinu, z ich denného centra. Zúčastnili sme sa aj v humanitárnom koncerte, ktorý bol organizovaný pre nášho spoluobčana Veľka Saviča. Mali sme návštevy aj my do Temerínu, boli sme tam pozvaní na ich jubilej, čo sa týka ich centra, ktorý už tam pracuje takých 10 rokov. No a proste mali sme to tak stále nejako aktívne. Taktiež sme mali aj tam nejaké súťažové hry v tej visiacej gule. Sami sme si vymýšľali nejaké hry, v ktorých sme sa súťažili a veľmi, čo sa týka tých aktivít, naozaj to bolo veľmi pozitívna atmosféra. Tešili sme sa vždy na to nové stretnutie, ako účastníci, tak aj my. Tak vidím, že máte bohatý program a že sa nenudíte. A neporozumela som, ten projekt už je zakončený, bodka, alebo možno o chvíľočku začína nový rok. Aké sú tie plány do nového roka? No, projekt sa vlastne skončil, začal 1. júla a ukončil sa 30. novembra, vlastne 29. novembra tou javnou tribúnou, ktorá bola organizovaná, ktorá mala za cieľ proste zverejniť tie výsledky a efekty tohto projektu, vlastne či sme dosiahli proste tie ciele, ktoré boli stanovené a z ktorých sme vychádzali, keď tento projekt začínal. A dosiahli ste? Boli ste spokojní s výsledkami? Áno. Bolo to určené pre odborných pracovníkov, pracovníkov zo zdravotného systému, zo školstva. Boli tam aj predstavitelia lokálnej samosprávy, média, naši účastníci, ich rodičia. A proste koordinátorka a autorka tohto projektu Míra Sokolovičová hovorila o tých našich výsledkov, ktoré sme meriali tak, že sme, keď sa proste ten projekt končil, naši účastníci mali možnosť vyjadriť svoj názor a tú prežitú skúsenosť cez taký evaluačný list, kde sa vyjadrovali proste, ako sa im to páčilo, čo by chceli zmeniť, ako by tam často chodili, keď by sa tento projekt pokračoval. Čo možno by ešte chceli oni, aby sa tam napríklad, aby sme tam robili. Môžem povedať, že sme pre našich účastníkov mali organizovaný aj prievoz, prepravu. Náš šofer vždy organizovane sme mali prepravu pre našich účastníkov, čo veľmi znamenalo napríklad rodičom, ktorí nemôžu vždy dovážať svoje deti vlastne, aj ak sú to dospelé osoby na tie dielne, tak proste tá spokojnosť bola
možem povedať, veľmi pozitívne. Vysoká. Áno. A je tu teda šanca alebo nádej do budúcna, že by sa s tým možno pokračovalo? No práve na tejto tribúne, keďže bola tam aj pomocnička predsedu obce, ktorá privítala proste a uvažovala si tieto výsledky proste z projektu, nie len tohto projektu, musím povedať, že obec vždy podporuje všetky projekty, ktoré máme v centre, tak aj tento môj kútik v meste. A niekde tak zverejnila tú správu, že obec bude dočasne financovať pokračovanie tohto projektu a našich týchto aktivít, pokiaľ sa neotvorí ten nový projektový cyklus pri pokrajinskom sekretariáte pre sociálnu politiku a demografiu. Tak to je na záver, to je na záver taká pozitívna správa. Áno, nás to správa. Všetkých nás to nejako potešilo, že projekt sa vlastne možno iba dočasne teraz ukončil, ale že v tom budeme do budúcna pokračovať. Tak my pozdravujeme všetkých vašich účastníkov. Ja vám ďakujem za čas aj všetky informácie a do roku 2023 vám držím prsty, nech sa vám darí. Ďakujem. Ďakujem na pozvanie. Kniha je dobrým priateľom človeka a je to skvelý tip na darček. Možno niektorí z vás aj dostali teraz pod stromček dobrú knihu. O jednej dobrej zaujímavej knihe sa hovorilo vo štvrtok 22. decembra v knižnici Dositeja Obradoviča v Starej Pazove. Spoločnosť slovenských velikánov z Uhrovca na Slovensku vydala v decembri 2021 knihu Alexander Dubček z pohľadu celosvetových politikov a osobností. Prešiel rok a rovnaká kniha v srbskom jazyku bola odprezentovaná pred staropazovským publikom. O srbské vydanie sa zaslúžil Archív Vojvodiny, text preložila Mária Domoniová. Archív Vojvodiny je vydavateľ tejto knihy o Alexandrovi Dubčekovi. Vlastne kniha vyšla najprv v slovenskom jazyku a vydalo ju Združenie slovenských velikánov. Autorom sú pán Jozef Skultety, doktor Skultety a Jozef Mazar. To je združenie, ktoré pôsobí na Slovensku a ktoré má spoluprácu s Archívom Vojvodiny už takmer 3 roky. Spolupracujeme na viacej úrovni, viazené aj na vydavateľskú činnosť, viazené na výstavy a podobné. A sme minulé 2 roky uskutočnili spolu výstavy v Belehrade, v Novom Sade, taktiež sme mali podujatie aj na Slovensku a v ostatných miestach. Čo sa týka teraz konkrétne tejto prezentácie, dnes je Starej Pazove, včera bola Báčkom Petrovci a prevčerom v Kovačici a jednalo sa o tom, aby sme z širšiemu obecenstvu prezentovali prácu Združenia slovenských velikánov a pána Škultetyho, ako aj priblížili širšiemu auditoriumu osobnosť Alexandra Dubčeka. V rámci programu, ktorý moderoval novinár Martin Prebudila, sa prítomným prihovoril prezident spoločnosti slovenských velikánov Jozef Škultéty, ktorý zaujímavo hovoril nielen o knihe, ale aj o živote a srbsko-slovenských vzťahoch. Knihu som napísal pri príležitosti z toho výročia Alexandra Dubčeka, už druhú knihu. Prvá kniha bola Alexander Dubček, tak sme ho poznali. A tu som venoval ľuďom, ktorí mali blízky vzťah k Dubčekovi, ale z pohľadu regiónov. A tú druhú, Alexander Dubček z pohľadu celosvetových politikov a osobností, ktorú som napísal spolu s Jozefom Mazarom, tu sme venovali, sme ju rozdelili na dve časti. Prvá časť bola zahraničné osobnosti, ktoré mali blízky vzťah k Alexandrovi Dubčekovi. A druhá časť bola z ľudí, ktorí svojou poctivou prácou majú za sebou históriu, naplňajú odkaz myšlienok Alexandra Dubčeka. Takže napríklad máme tam olympijského víťaza Janka Zacharu z 52. roku, ktorý je našim členom a dá sa povedať niekde na výslni toho vrcholu členstva. Potom tam máme jedno Roma, ktorý generačne 3 generácie jeho rodiny školia a vychovávajú kováčov, Rómov. A to je tiež pekné humánne prostredie pre tých ľudí, že z ničoho nič, čo ich nikdy nič nezaujímalo, vychovávajú majstrov kováčov. A máme tam osobnosti, ktoré, ja som si myslel do tej knihy, ktoré sme dali, že sú to ľudia, ktorí si zaslúžia byť tej knihe a ľudia, ktorí nielenže naplňajú myšlienku Alexandra Dubčeka, ale aj svojou prácou, svojimi aktivitami a vlastne svojím príkladným chovaním sa správajú
mene odkazu myšlienok Alexandra Dubčeka. Predstavená kniha má takmer 200 strán a je bohato ilustrovaná fotografiami. Vyšla pri príležitosti z tého výročia narodenia tohto významného štátnika. Požičať si ju môžete v Staropazovskej knižnici. Okolo Vianoc a Nového roka mučím kolegov v strižni, lebo chcem, aby pripravili krátky spot vytvorený s omylou chýb a prerieknutí nás, redaktorov. Na televíznych obrazovkách sa vysiela len čistý, bezchybný materiál, no keby ste videli, koľko práce a často aj zábavy a srandy sa ukrýva za prípravou našich príspevkov alebo televíznych správ. Kolegovia nakoniec súhlasili a vďaka nim uvidíte niečo, čo sa len tak nevidí. Ticho! Milí diváci, toto je môj kolega montažér. A toto je druhý kolega montažér. Direktore! Čo letí ovo? Múvane. Tak. Evo je. Dve ima, víc. Politicky. Sad je opali. Jedna manje. Čekajte, vam je to. Čo ja robim? Eno, ej za tebe. Ej, za šta je? Zatvaraj. Kako krokodila da vatamo? Koniec roka prináša početné aktivity, záverečné programy, výročné koncerty a v spolku Slovenskom kultúrno-osvetovom spolku Šafárik v Dobanovciach tiež zaujímavý, pestrý program 28. decembra, lebo v tejto dedinke si pripomínajú niekoľko výročí, teda činnosť obnovenia Slovenského národného domu, miestneho odboru Matice slovenskej, činnosť aktívu žien, ale aj čo ešte, všetko v rámci týchto jubileí máte, to mi prezradí môj dnešný host, Željko Čapeľa, predseda Dobanovského spolku. Vidíme tam po facebookových sieťach najmä, že sa pripravujete naplno a bohatý program vidno aj podľa týchto plagátov, ktoré sú pred nami. No, tieto roky robili svoje, najmä od tejto chorobe do celkovej situácii. Nás je stále menej, ale riešili sme, že dosť bolo toho. Už v lani sme mali tú spoločnú cirkevnú spolku oslavu 106 rokov príchodu Slovákov do Dobanovec a tohto roku sme si riešili pripomenúť a osláviť aj zaznamenať takých 20 rokov obnovenia činnosti Slovenskej kultúrno-svetovej spolku Šafárik, aktívu žijem a miestneho odboru Matice slovenskej. 10. výročie stávania aj otvorenia nového slovenského domu v Dobanovciach. Ale máme aj také ešte výročia, ktoré patrí k nám do spolku, takmer. Máme 90. výročie narodenia našej učiteľky Nády Galátovej, 85. výročie od narodenia učiteľa Jana Galáta, ktorí boli stále vedúci aj aktívni v našom spolku. A už môžeme zahlásiť za idúci rok 95. výročie Slovenskej čiterni, čiže prvý slovenský spolku do Banovciach. Veľa je výročí, zdá sa mi veľa aktivít koncom roka. Ako je to s členmi? Kuburili sme za veľa. Odako sme si vyvolili, čiže zvolili novú predsedničku miestneho odboru Matice slovenskej v Dobanovciach, Danicu Galatovú. To sa dalo teraz trvať do poriadku. Danica sa dosť angažovala, najmä prvo na poli kultúry. Dúfame posle, že bude angažovaná na poli osvety, znamená znovu vracanie vaľakého spôsobu výuky slovenského jazyka. A potom aj na ďalších poliach, umenia a všetko ostatné. No, Danica naozaj teraz dala všetko od seba, zozbierala takých 10 do 15 spevákov, recitátorov, hercov. V tomto programe teraz 28. sredu budeme mať takých 10. To sa proste amatéri, to sa Slováci, alebo deti, alebo aj starší slovenského pôvodu, ktorí
lebo už dávno nevystupovali, alebo vôbec nevystupovali. Tak budeme mať preklapenia. Väčšina ich bude mať prvo vystúpenia, ale budeme mať aj takých skúsených, ktorí nás naozaj rokami úspešne predstavovali, ako Daniela Grexová, eventuálne ostatní speváci, ktorí sme mali taký úspech na festivalách, ako čo sa Pivnica, Rozospievanie Striem, aj detské tie rozospievanie Klenoty. Tohto roku práve sme mali isto pekný úspech, dostali sme jej odmenenie a úspešne nás Andela Gotovušová predstavovala, ktorá sa aj teraz zúčastní. Máme takého veterána Janka Marčoka, ktorý bol voľakedy činí, máme teraz 75 roční. A znovu aktívni, prichádza s meškami, tak dosť bude pár piesní ospievať sami a pár piesní bude sledovať harmonikou ostatných spevákov. Rozprávam o to, že teraz máme problém, že nemáme viac svojho harmonikára, ktorý nám prichádza z Boľovec kvôli svojich vlastných problémov. Zamestnal sa na druhom meste, nestiháva. Tak vraj, eto, teraz sme angažovali svojho veterána a dúfam, že ten program bude dobrý. Budeme mať tu pár recitáciov, budeme mať skeč. Budeme mať dosť aj hosti. Dúfame, že prídu. Od veľvyslanstva do vedúcich lokálnej samosprávy a takých najbližších aj spolkov, ktorými najviac spolupracujeme. Od Starej Pazove, Boľoviec, Šídu, eventuálne Kisáč. Aj dúfame, že maximálne veľký počet dobanovských Slovákov, čo sa tu, že nám prídu, ale aj naši členovia, čo sa z okolitých miest, Surčinu, Šimanoviec, Zemunu, Batajnici, Boľoviec a tak ďalej. Vy prakticky spolupracujete aj so všetkými susedmi. Susedmi, keď poviem, tak myslím aj na Šimanovce, aj Boľovce, aj Pazovu. Teda nemôžete sami, alebo jednoducho je to aj takto lepšie. Aj Slováci, aj zo zmiešaných manželstiev, aj snažíte sa za každú cenu, aby sa zachovala kultúra toho prostredia. No, teraz sme mali príklad, vravil som, že do Banovce nemajú harmonikára, tak za potreby niekoľkých festivalov, deti, ktoré vystupovali na probu, na skúšku, aj na zápis tých notových zoznamov, som privádzal sem do Pazova, do Slovenského spolku, že by sa nám tu urobila skúška, že by sa nám zapísali tie notové zoznamy, tak nám vyšli z ústrety. A proste aj v tom je aj poenta. Väčšie, že by pomáhali menších, na aký god spôsob. Lebo naozaj, ja nemáme svoj kader, s ktorým by sme... My sme proste amatéri od nule. Slováci sme od nule. Tak proste na všetkých poliach nám načí nejaký spôsob. Ide aj to, že sme aj rokami nemali teraz veľaký... nie je to pomoc v tých financiách, nie všetko, ale proste aj institúcie trocha zabudli na nás tieto roky nazad. Okrem, čo môžem pochváliť, Ďura Slovákov žijúci zahraničí, čo nás rokami, pár rokov nazad naozaj pomáha, tak sme si, ďaká im, usporiadali tento program. Finančne nás podporili takých 900 eur. Vlani za tie oslavy taktiež nás podporili a aj predtým nás podporili za nákup nejakej techniky a nábytku. A dúfame, že nás naďalej. Ale ten úrad by nás nepodporil, da sme si nepísali projekt cez Ústrednú maticu Slovensku, kde nás najmä jedna osoba, tajomnička Ústrední matici Zdenka Halubková, naozaj sleduje, pomáha, stále s nami, stále sa opýtuje, či nemá čo na čím. Od predsedov sme telké nemali kontakt, ale vrajím tie pracovničky matici naozaj nás. Tak sú... aj preto sme my aktivní tej matici. No. Sú ochotní vyjsť v ústretí, teda väčší rok 28. decembra o 18.30 v slovenskom dobe. Počuli sme, čo všetko bude. Keď ide o program, po programe bude aj zábava. Ako voľa, no, už dlhší čas sa nám nedalo usporiadať takvo niečo. Najmä tie priatky, čo sme mali 2018-2019, to bolo interno pre ženy a teraz pre všetkých našich spolkárov, aj takých. Zavolali sme si pazovských kacúrov. Dúfame, že po programe zábava bude do rana. Bude pripravená aj taká zákuska pre všetkých.
Tak poenta je v tom, že by sme sa čo viac tam zišli, aj čo viac, že by sme sa stretali, a čo viac, že by z tých, neboli len tu na programe, ale že by nám aj pozdejšie prišli a zúčastnili sa našich aktivitách, či ako herci, speváci, ostatní umelci, či už ako. A dôležité je nám mať aj publiku. Nie je poenta mať viac účastníkov programu ako publiky, čo bude publiku. Na hľadisku. Teda to je ten program tak plánovaný. Veľa je roboty pre vás, ktorí ste tam v organizácii? Veľa, lebo rokami sme my to nerobili, tak je to protokol, proste je to komunikácia s ľuďmi. Ten náš slovenský dom rokami prakticky bol náš, ale používali sme všetci. Tak veľa tých našich vecí, nábytka i toho, čo sme mali, to bolo vyselené, proste tak sa nezneužíva, alebo už ako. Tak všetko to teraz sme mali vrácať. Ako popratný program tohto bude aj mini výstava tých 20 rokov obnovenia spolku, aj zahláška tých 95 rokov spolku ako slovenskej čitárni. Všetko to na čím obliepiť, čo vraví, nakvačkať. No, tohto roku sme si za javisko, 10 rokov od utrenia Slovenského domu, nemali sme tú závesu, čiže už že by bol pravý ako záclona plachta. Áno. Tak aj to sme si tohto roku zabezpečili aj tak. Povedal si mi, že po tomto večierku, dúfajme, že sa vydarí, želám vám všetko dobré k tomuto večierku, aby tak bolo veselo a do rána kamarátenie. Po tomto večierku bude trochu prestávka, potom sa znovu chystáte, teda už budú priatky, od koniec januára, február prinesie nové aktivity. No, každoročne, ak aj to nebolo voľačo komercializované, my sme tie priatky na veky organizovali. Tohto roku dúfame, že budú aj tie veľké priatky, ako rokami, čo sme robili, že by sme si zvolali ústredie Asociácie spolkov slovenských žien, aj členko Asociácie spolkov žien. A medzičasom budú také menšie priatky, kde budú jedne, dva, tri spolky, eventuálne naše susedné spolky ženov. A po tých programách, čiže priatkov, budeme mať na veky zábavu, ako to odvyke bolo. To bude koniec januára, februára, eventuálne marci. Budeme vidieť to po kalendári, ako ide. Idúci rok pripravame, čo je isto dôležito, prvú aj veľkú maliarskú kolóniu. Voláme ju Stremská, slovenská maliarská kolónia. Znamená, budú naši umelci, naši členovia výtvarno-kreatívnej dielni, ale si povoláme aj akademických maliarov, ale aj amatérov maliarov Slovákov. Ale o tom potom, keď príde čas o to, tak aj to zahlasíme. Ale je to také veci, kde čo sme nerobili doteraz, a budeme sa snažiť znovu aj s tým slovenským jazykom na aký god spôsob ponovo vrátiť do Dobanoviec, či na školu, alebo u nás priamo na spolku, že by nebo nám chýba veľmi. Chýbe nám veľmi. Teraz sme trocha sa veľa nás znovu aktivovali aj do cirkevného zboru. Veľa tých, čo sa aktivovali, nevedia si prečítať to, čo majú spievať, aj také vaké veci. No, ale proste, inak sa nezahambíme, inak vieme, že sme Slováci, inak vieme aj písať, aj rozprávať, ale aj rozumieť to, čo sa nám vraví. Veľmi pekne ďakujem za toto hosťovanie. My sme sa aj predtým, keď si bol u nás pred niekoľkými rokmi, rozprávali, že prídeme. Dúfajme, že sa nám s kamerou podarí po týchto veľkých oslavách na budúci rok zavítať naozaj k vám, aby sme videli aj kostol, aj ten už 10-ročný Slovenský národný dom, ale aj ľudí, ktorí tam žijú a dozvedeli sa aj, ako žijú. No, ďakujem aj vám, ďakujem na samej podpore, že propagujete túto našu aktivnosť, činnosť. A povolám aj staropazovčanov, ktorí budú mať dobrú vôľu, slobodne nás navštevia. U nás sa programy nikdy nenaplácajú, na veky sa fraj za všetkých, všetci sa radovítani. Tak aj staropazovčania, aj všetci, čo sledujú tento program, proste nak prídu vidieť, v krajnom prípade nak sledujú na médiách, čo sme robili, ako sme robili. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ešte raz, teda 28. december, ak máte času, môžete zavítať do Dobanoviec v Slovenskom národnom dome. Tam bude zaujímavý a pestrý večierok. Začne sa o 18.30. A mojím dnešným hosťom bol Željko Čapeľa, predseda Slovenského kultúrno-osvetového spolku Šafárik z Dobanoviec.
šťastné a veselé dnes prajem vám. Nech nikto pri stole nesedí sám. Šťastné a veselé nech všetci máme. Nech máte celý rok len šťastie samé. Aj táto pieseň od speváčky Dominiky Mirgovej neodmysliteľne patrí k Vianociam a zaznela aj v 4. adventnú nedeľu na vianočnom podujatí v Starej Pazove, kde nechýbali ozdobená jedlička, medovníčky a usmiatí, sviatočne naladení ľudia. Počas 4. adventnej nedele bolo na novej evanjelickej fare v Starej Pazove rušno počas celého popoludnia. Dôvodom bol vianočný bazár, na ktorom sa zúčastnilo okolo 20 vystavovateľov a pred sebou mali stoly plné, pestré, bohaté, radosť pre oči. To sme pripravili ja aj moja kamarátka Emilia, aj moja mama. Ponúkame všelijaké okrasy, magnéty, ponúkame aj puslice, aj ako magnéty s národnou nošňou a máme aj vianočné magnéty. A tie magnéty ste sami robili? Áno, z hlíne sme robili a potom sme to aj vyfarbovali. Fíha, odkiaľ inšpirácie? Neviem, to nám moja mama navrhla. Veľmi chutné koláče začali voniať zo všadiaľ. Takže veľmi pekne som sa cítila, už keď som prišla. Naozaj pekná hudba, aj spoločnosť pekná, teda v skutku výborná atmosféra. A vy ste za predajným stolom, čo ponúkate? Áno, som za predajným stolom. Sú to výrobky, ktoré pripravila moja dcéra. Všelijaké ikebany, ozdoby, viac menej s balónikami, mohlo by sa povedať. Niečo nové, tak. Tu máme pyrografiu, to je už známe Pazove, ale toto už videné, tak iba som si nazbierala to, čo mi zostalo a prišla som to ponúknuť hlavne, že by sa možno ľudia aj spamätali toho, možno si aj niečo nájdu pre sebe a pre seba, ale hlavne sme sa prišli kamarátiť a družba, to nám je hlavne. A to je vaša vlastnoručná práca, ako dlho sa tomu venujete? Venovala som sa už dozadu 10 rokov, tak mali sme toho aj dreva, aj pyrograf som mala, tak som sa dala toho trošku, bola som voľná, doma som nepracovala, tak som si začala trošku, umelecky som sa začala baviť. Medzi návštevníkmi na evanjelickej fare boli aj predstavitelia z pravoslávnej a metodistickej cirkvi. Cítim sa ako doma, keďže aj toto je dom Boží. V podstate farský úrad, ale venovaný Pánu Bohu. Tak kde je Pán Boh, kde je náš nebeský otec, tak sa cíčim doma. Zvlášť, tu je aj sestra manželka, ona pomáha v tomto, brat Pamfara Rigor je tu. Tak ako cíčim sa ako doma, je tu taká pekná, príjemná atmosféra, že môžu sa tu kúpiť, zaobstarať aj pekné veci. Nie len na okrasi, ale na duchovné povzbudenie môže sa, čo mi je zvlášť tak príjemné, môže sa sadnúť vo kavičku, kolačiku, porozprávať s milými ľuďmi. A mňa, čo ma tak teší v tomto, je dobrá nálada, že ľudia prichádzajú s takým úsmevom, s takou radosťou. Moje odporúčenie je, kiež by takéto Vianoce boli na každý deň. Kto prišiel, okrem prehliadky vianočného tovaru a nákupu, si mohol posedieť vo vianočnej kaviarni, kde vládla príjemná atmosféra. Ja som prišiel pomáhať, ja som ako kelner, robím tu. A čo najčastejšie si ľudia pýtajú? Po kávu, alebo čaj. A ty si všetky objednávky zapamätáš v hlave, či treba aj zapisovať? Zapamätám, ale keď niekto povie, že pozdejšie zaplať, potom si zapíšem a potom im pozdejšie naplať. A aké sú tu ceny? Koľko stojí napríklad káva, sok? Sok je 30, káva je 30, čaj je koláča sa 30 a nadlacké a šuštovníky sa 50. A čo si myslíš, aká je návštevnosť? Je tu dosť ľudí? Si spokojný? Áno, je tu ich dosť. A pozeral si si možno aj po tých stoloch, čo sa tu predáva? Čo sa ti tak najviac páčilo? Medovník. Predávame koláčov, koláče, ktoré cirkevničky doniesli ako prispeli k tomuto bazáru. A tak, či robíme tuto aj nadlacky. To je naše pazovské jedlo, vlastne to sú aj koláče, aj slané, aj sladké, môžu byť aj také, aj také. A všetkých majú ráda, myslím, všetci tí, ktorí dochádzajú, tak si berú sa aj domov, si nosia.
A je tu taký ruch, chodia tu hore dole aj deti. Ako s deťmi vychádzate v kuchyni? Deti veľmi sa zlatové, také šikovné deti, ktoré sú ako oni sú čašníci, ktorí objednávajú, vlastne objednávky prijímajú aj no jednoducho sa taký. A čo najčastejšie pýtajú, čo tak najviac ide? Ide všetko. Aj káva, čaj, čiže bylinkový alebo inakší. Káva môže byť aj zátoka turecká, aj neskáva. Tak čiže koláči sladké, viac menej sladké koláče sa predávajú. Prišla som za to, že mi je tu aj nevesta, aj vnúčka, aj chcela som pozrieť, tak vidím, ako to vyzerá, pekne veci aj tak. A viem, dávno som sa dozvedela, že bude bazár aj tak. Aj prišla som trocha na tým. Ako sa tu cítite? Máte tu aj nejakých známych? No mám mojich, aj rodákov je sa tu aj tak. Poznáme sa. Organizátori boli maximálne spokojní s tohto ročným bazárom. V družnom rozhovore medzi ostatnými nechýbal evanjelický farár Igor Feldy. Na začiatku sme boli až v takých dilemách a pomykove, či ísť do toho, ale potom na konci vypadlo to perfektne, lebo bolo toľko ochotných ľudí. Asi deťom a vôbec našim spoluobčanom tento vianočný bazár chýbal za tie 2 či 3 roky, koľko sme ho nemali. Vidíme veľmi veľkú ochotu, aj čo sa detí týka, mládeže, ktorí posluhujú, ktorí pomáhajú. Máme ich aj viacej, než je potreba, trošku je tu aj taká veľká premávka, ale každému sme dali priestor, nech pomôže. Aj čo sa týka dospelých, teda tých najmä z cirkevného zboru bratov a sestry, ktorí sa angažujú na krúžku žien, jednom, druhom, na biblické hodine. Bolo toľko ochotných žien, ktoré chceli prichystať tieto všelijaké koláčiky a tohto roku aj nadlacké sme mali a všeličo, že sme museli povedať niektorým, stačí, bude iná príležitosť, že môžete sa tam angažovať. Takže vidíme veľkú ochotu a ďakujúc aj mediálnej podpore vás, Staropazovskej televízie, rozhlasu, ale aj všetkým ostatným dobrovoľníkom, aj samým ľuďom, ktorí tu predávajú, aj modlitbám všetkých ľudí. Myslím, že je toto jedna naozaj vydarená akcia. Žijeme veľmi takých zvláštnych a ťažkých časoch. Zdá sa, že tá temnota reality, v ktorej sme, je na vrchole, najmä keď pozeráme správy a keď sme obklopení rôznymi strachmi, ktoré prichádzajú z toho, čo je okolo nás. Ja by som zaželal, aby sme vošli dovnútra, aby sme v tom našom vnútri našli to svetlo, ktoré my kresťania veríme, sa nám zjavilo a prišlo cez Božieho Syna, Pána Ježiša Krista, ktorého narodenie vlastne slávime. Tak ako na každých narodeninách, keď ideme oslavovať niekomu narodenie, sa radujeme, tešíme, prajem do našich domácností práve tú radosť, tú pravú radosť zo spoločenstva, ktoré máme jedni s druhými. Časť financií, ktoré sa získali z predaja občerstvenia vo vianočnej kaviarni, bude využitá na humanitárne účely pre 2 adoptované deti z Kene z Afriky. Ako sa mnohí prítomní zhodli, takéto krásne podujatie, aby sa u nás mohli konať častejšie. Milí bratia, milé sestry, drahí priatelia. Prečítame si slova písma svätého z Evanjelia podľa Lukáša 2. kapitole 17. až 19. verši nasledovne. Keď to videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o dieťatku. A všetci, ktorí to počuli, divili sa tomu, čo im pastieri hovorili. Ale Mária zachovávala si toto všetko v srdci. Amen. To sú slova písma svätého. Milí bratia, sestry, drahí priatelia, zrakom vidíme aj nádherné sa jagajúce hviezdy či ozdoby tohoto krásneho sviatku. Ale Kristus chce, aby nám aj po sviatkoch zostalo svetlo sveta, keď sa všetky ozdoby Vianoc pominú.
Kristus chce, aby sme videli jeho ako jediné svetlo sveta. Svetlo, ktoré nie je pominuteľné ako naše slnko, mesiac či hviezdy. Pastieri nielenže chceli vidieť, ale sa aj poponáhľali. Vidíme tu niečo, čo potrebujeme aj my v našom nasledovaní Ježiša Krista. Ponáhľať sa zvestovať o našej viere všetkým okolo nás, lebo sme veľmi krátko na tomto svete. Málo je času. Preto sa ponáhľame zvestovať o Kristovi všetko to, čo tento svet potrebuje počuť. Zvesť, ktorú niesli pastieri od anielov do Betlehema, je zvlášť naliehavá a je súrna. Ona môže zachrániť život tým, ktorí ju príjmu. Čítame, že všetci sa divili tomu. Mnohí sa aj dnes divia. Divia sa, keď povieme, že ako nás Písmo sväté učí, že Boh stvoril svet z ničoho, že stvoril človeka z prachu zeme, vdýchol mu dých života, že Ježiš bol počatý Duchom Svätým, že Boh sa narodil cez ženu v ľudskom tele, alebo my vieme, že sa nestačí iba diviť tomuto všetkému, nestačí iba obdivovať, potrebujeme veriť. Viera musí zakotviť opravdivom nasledovaní v živote človeka. Mária, vidíme, ukázala, aký má byť náš postoj, správny postoj kresťana ku Vianociam a ako máme nakladať s posolstvom Vianoc. Mária zachovávala si toto všetko a premýšľala o tom v srdci. Pána Mária, Bohorodička, to nemala ľahké. Všetky ubytovne boli plné. Pre Božiu rodinu jednoducho nebolo miesta. Betleheme musela porodiť Božieho syna v maštalky a uložiť ho do jaslí. Preto sa správne máme pýtať, máme my dnes pripravené miesto pre najdôležitejšieho hostia Vianoc, Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Napriek všetkým ťažkostiam vidíme, že Panna Mária zachovávala a premýšľala o tomto v srdci. Ona si nezúfa, ale dúfa. Správa pastierov ju vlastne len ubezpečila to, čo jej dávno predtým povedal anjel Gabriel. Ona bude jediná dokonca z ľudského pokolenia, ktorá bude prítomná pri Božom synovi neustále od narodenia až po jeho smrť na kríži. Mnohé iné situácie boli, mnohí videli jednotlivé časti jeho života, ale jej bolo dané vidieť všetko. Zachovávať a premýšľať. To sú slovesa, ktoré nám prezrádzajú bohatstvo viery. Svedectvo Vianoc nie je iba to vonkajšie, čo vidíme, čo sprevádza celú vianočnú atmosféru, ale práve to, čo nám po nich zostane v srdci na premýšľanie. Boží syn na seba neprijal biedu jaslí a trpké muky kríža, aby sme sa iba na chvíľu mali príjemne. On ponúka o mnoho viac. Dokonca viac, ako môžeme prijať. Otázka je však aj to, aké je to veľké naše srdce na prijatie Ježiša Krista. Božia milosť nás chce vychovávať v zmenenom živote a k vytrvalej nádeji. Na to potrebujeme zachovávať a premýšľať o tom v srdci, tak ako robila Mária. Srdce je centrom človeka, v biblickom poňatí centrom viery. Kde je váš poklad, tam bude aj vaše srdce. Pastieri niesli túto dôležitú informáciu. Dnes informácia, vieme, že znamená všetko. Informácia, že Pánu Bohu sa zaľúbilo pre jeho syna, aby sa narodil biede a chudobe, znamená aj pre nás všetko. Lebo on spolu s nami súcití. To všetko urobil z veľkej lásky voči nám. Vážme si túto obeť nášho Boha, nášho Spasiteľa a nášho Vykupiteľa. Amen. Pomodlíme sa. Sláva na výsostiach Tebe, Bože,
za veľké milosrdenstvo, ktoré si dokázal hriešnému ľudskému pokoleniu. Ty tak miluješ svet, že si dal svojho jednorodeného syna, aby kto verí v neho nezahynul, ale mal večný život. Oslavujeme ťa, narodený spasiteľ, že si sa vzdal božskej slávy a prišiel si na tento svet. Amen. Milí diváci, toto bolo posledné vysielanie, ktoré som v roku 2022 moderovala ja a opäť sa rada budem podieľať na príprave relácie počas roka 2023. Aj keď pred kamerou vidíte jednu moderátorku, za kamerou aj v redakcii sa za reláciou s vami a pre vás skrýva širší kolektív. Kolegyňa a moderátorka Zdenka Kožíková, niekedy nám s materiálom pomôže aj Daniela Gorčičová. Sú tu kameramani Zoran Jeremič, Nikola Šian, strihači Dejan Todorovič a Ivan Ďurič. Všetky príspevky, ktoré vidíte na obrazovke, si v audioforme môžete vypočuť aj na Pazovskom rádiu, za čo patrí vďaka kolegyni Zdenke Balejovej. Na záver vám ešte chceme dať do pozornosti vianočný koncert, ktorý sa bude konať 26. decembra v pondelok o 7:30 večer v divadle v Starej Pazove a na tento program vás srdečne pozýva Slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka. Končí posledné vysielanie v tomto roku. My všetci z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme len to najlepšie, aby ste sa cítili milovaní, dôležití a hodnotní. Krásne Vianoce, priatelia.